škoda dnešného zápasu, ako určite nás to bude veľmi ešte dlho mrzieť, lebo nebolo to nehrateľné, bolo to v podstate, odhrali sme dobrý zápas, bohužiaľ super fakt trafil, veľmi ťažké strely a nevedeli sme na to správne zareagovať, ale taký je basketbal, sezóna začína, my máme pred sebou ďalšie ciele, ďalšie výzvy, budeme hrať Tibaka, budeme hrať proti top tímom európskym, príde Dolovit Zaragoza, Bursaspor, čo sú fakt obrovské kluby a veľmi sa na to tešíme. Dobre sa na to pripravíme a spravíme všetko preto, aby sme opäť skvele reprezentovali slovenský basketbal.